Ja som presvedčená, že za správanie svojho zvieraťa môže majiteľ. Teda u psov je to na 90% tak, aký a tak ďalej. Ale u baranov nie som si istá, že či až tak môže majiteľ barana ovplyvniť. To nie som si istá. Ale medzi majiteľom psa a ním vzniká časom taký vzťah, že sa hovorí, že sa podobajú. Že časom sa začína pes so svojím majiteľom podobať. A je to naozaj tak. Ja, niekoľko fotografií známych a tak, ale potom som si bola, však aj ja mám psa. Tak som sa muža opýtala, počúvaj, tak keď sa tak pozrieš na nás s Verdym, hovorím, tak sa tak podobáme trošku? Alebo áno, nie, že sa zbláznila. Aj keď tak pozerá a hovorí, trošku, ale naozaj len trošku, lebo ty máš trošku tmavšie a ja hovorím oči a on hovorí, nie, fúziky. Také trošku. Dobre, ale... Žartoval. Čo? Tak ale ten váš pes je adoptovaný. No. Tak ako sa môže na teba podobať? Vidíš, to je tým spolužitím. No. To je tým spolužitím, že proste... Ale tak... skúsme si tipnúť, aké máš plemeno psa, tak to keď ťa... Pudlík. Nie, ja tam vidím takého šicu. Áno, ja som myslela, že trampal zase s týmito. Pozri, ešte sme neni pri bojových plemenách, tak bude rada podľa mňa. Nechcete vedieť, to je pouličná zmes. No dobre, no ale... Tak ja som potom najlepší. Pouličná zmes, alebo čo po pôvodom. Máš rodokmeň? Mám, aj po ňom pátram. Nie, bohvie aký, ale mám.